Yo, boom. The thing goes grrrr. Čaute, ja som Pitoš. A ľudia, ja som tu za kamerou a dneska je to taký menší náš prvý motovlog a ideme na to. Tak tešte sa. Tak dlho nebolo video, lebo ani neviem, jak sa volám. Nejaké pred pár dňami video. Pitoš. Dobre ľudia, ideme na to. Ja už tu mám pripravenú, ešte si dám rukavičku a ideme na to. Nie, už to dými vzadu. Takže ideme na to. Poďme, ideme. Poďme na to. Ideme hore z čiare, hej? Hej, poďme. Dobre, môžeš všimnúť, jak to ide Pitošovi rýchlo. Ja za ním vôbec nestíham. Ľudia, ideme pekný, tryhard. Ľudia, Pitoš je petardy. Ľudia, Pitoš je full tryhard a ľudia, Pitoš je také drifty. Wow, ľudia, to bolo epické. Ja tu nejdem ani taký maličký kopček. Pitoš, aké boli pocity? Dobre! No. Len škoda, že už ide na bazón, dneska alebo zajtra. No. Tam nebojte, bude ďalšia. Počkajte ľudia, ešte pôjdeme? Nie. Tam je mimo ten kopček a tam na to, tam úplne drifting nepôjde, nebude Petr, ideme tam. Ľudia, ideme ďalej. Dobre. Ľudia, Pitoš ma pustil pred seba. Ale inak ideme. Ja vidím Pitoša preto, že tá ale vynie asi. Ľudia, American Dream. Nájsť ľudia. Myslím, že tu bude mokro viacej. Že tu bude mokro viacej. Ale môžeme ísť, keď chceš. Ľudia, teraz to bude drgať extrémne. Môžete si ľudia, ako to Pitošovi tam ide hore. Ja tu na plnom kotli som. Je to viacej ľudia dýmy, ak ide. Ľudia, pozrieme sa, ako to tu vyzerá. Dobre ľudia, ešte vám ukážem Tatry. No a... Môžeme. Ideme ľudia ďalej, ľudia. Tu sme na dvojke. No, som na dvojke, ľudia. Pitoš tu ide, American Dream. Ľudia, môžete...
to išlo na zadné koleso. Prečo? Daj. Neviem. Neviem, či tam pôjdeme ďalej, či? Ľudia, tu kusok pridáme. Wow, ľudia, toto je rýchlosť celkom. No to pecky celkom. Niekde poďme k tým bobrom. Tam sa pozrieť. Ja, hopky. Musíme byť opatrní. A sme tu ľudia. No ľudia, sme tu, ne? A tu ideme výsť hore, ne? Ideme tu až pozrieť hore, idem ja. Aj ty? Čo? Ja si do toho stavím fajnovo. Dúfam, že mi bude držať. Ľudia, bolo to celkom diaľka. No ideme pozrieť, čo je hore, asi nič. Ty kokso, som mal šťastie, kúkaj. O mňa sa oprieť, musím inak poprieť. Si opriem tam asi. Ľudia, všetci, ak sa na tento motoblok páči, zanechajte lajky, obery, hončeky. Pecko, možné. No, počkajte. Malo by to pevne držať teraz, si myslím. Aj ty pýtaš? Mohla držať, dobre. Počkajte. Aby sa mi tu nič nestalo s ňou, tak dám radšej tu na viac. Čo vidíš? Nič? To, čo si videl teraz, nie? Čakaj, už idem. Ja si to tu poriadne išiel dať. Poďme, že mi spadne. No. Dobre, idem za tebou, pýtaš. Nikdy ho nebol. Dokedy sa mi to zdalo vyššie, keď sme tu chodili. No, náš. No, ľudia, môžete vidieť. Je to niekto jak je fest dobrá vec. Nepíkoš? Fantázia. Poďme. Ideme pozrieť do dobrej location. Poďme, či babeta stojí dobre, jak má. Nie, že stojí. Čo som to robil. Nie, takto. Dobre, drží. Drží. To je jedno. Čo? No? Neboj sa. A neviem, či tu sú ešte bobry. Dobre. Už do ľudia tu bolo takedy oveľa viac vody. No. To bol taký strom, pamätám ešte. Hej, pamätám. Bobry si ho asi zjedli. No, to je úplne mäkké, ľudia. To bol aj taký kokso, som zlákol až. No. Ale či tu bobry sú, to neviem vám povedať takto z hlavy. Ľudia, takže ozveme sa len za chvíľku ešte. Dobre, ideme naspäť. No. No, vrška fajne tečie. Pozrite na to. No. Ľudia, tu je normálne, že toto, Bobry Beach.
Dobre, pláž. Aha. No. Kam to je úplne také, čo som videl na TikToku, či kde. Také Úplne. meké to začalo. Hej, také zelené. Ne, to nič. Ľudia, je to fantázia tu na. Čo vám budem viacej hovoriť. Dobre, no čo tu je? Že my sa vrátime k našim týmto motorkám fajnovým. Dneska dáme video, ne? Hej, dneska. Dneska video. No, vy neviete asi kedy, to je jedno. No, zbytočne povieme, že dnes, lebo to môže byť pre vás aj zajtra, aj pozor. Ty kokso. Dobrý, no. Ja neviem, či vy to uvidíte, ale to sa mi povedal, že bude noc. A vidíte to asi. Môžete vidieť ľudia, ako idú. Ty jo. Epické ľudia. Neboj sa. Ja, no, to je úplne to všetko divné. Je to také. Ľudia, kebyže už sa môžete tešiť, možno robíme aj s týmto už nakedy bunker. Bunkír. Dneska je zima. Dneska je zima, dneska pechálne otvorí, lebo ja neviem, kde by som vás To je prvá a posledná motovlog s touto kroskou, ale Pito skupuje ďalšiu následne. Hondu, lebo ja mám ho. Ľudia, určite sa tešte na nový videjka potom s novou kroskou, ktorú bude mať Pitoš. Ja zatiaľ krosku nebudem mať aj tak. Ja ani nechystám sa ešte kupovať. Ľudia, fajnovo. Ja mám šurku a idem ďalej. Skôrte ľudia. Dobre, ne? No. A ty hej. Ja viem, skade pôjdeme, Pitoš. Ja čo ukážem aj? Či dačo aj ukážem. Ľudia, tešte sa, toto nie je ešte všetko. Ale hlavne sa skade to musím vymastiť hneďka. Lebo, no. Ľudia, uvidím, jak mi to teraz pôjde. Pôjde za mňou, vieš jak? Napojeme takto. Napojíme sa na tú cestičku takú. Uvidíš. Tento vlog je celkom dosť dlhý. Asi, ale to nevadí. No, keby sa dalo. Akaj? Dobre ľudia. Pokračujeme ďalej. Dobre, ne? Tam sú psi. Nie. Dobre. Dobre, ľudia. Postačím cesty. Dobre. Tu to budeš mykať ľudia. Čakaj. Ľudia, tu nejde dačo, neviem čo, jak sa to volá. Proste dačo to je. Prosím, môžete všimnúť ľudia. Dačo neviem. Nevidel, čo je na ceste do bunkra, dať voda. Hej. No. My ideme ďalej, tu bude ešte ďalšie blato, asi. Minulé som tu bol, takže ideme na to. Ja myslím, že toto video bude ešte dneska, keď ho natáčame. Ľudia, oj. Teraz to bude prešmikovať ľudia.
Počkaj. Poď. No. Dobre, poď. Poď, Lukáš. Ľudia pýtajú, že dá čo robiť. Tyjo, ľudia. To riadne prešmyklo, ne? Kúkaj ja. No poď. Môžeš umývať znova. Kade pojeme? Zastade to. Dá, normálne. Okolo byla vlastne. Dajme tu. By dojde pesky a prídem pesku to teraz. Ako fajná cesta teraz, celkom. Poď vidieť ľudia, ako vyzerá u mňa. Ľudia, fantázia, ne? Pýtaš. Ľudia, my teraz ešte kúsok. Ukončíme tu ten vlog? Ukončujeme? Dobre, takže ľudia, toto bol náš prvý motovlog. Tu som ja, čaute. Ready a sa mi tu bol. A ľudia, vidíme sa v ďalších videí. Čaute, veľa.